Všade som ťa hľadal. Už som na porade, áno, pochopil, musel som. Kde si? Hneď to pôjde, prídem tam. Ale veď... A umelý záujem strašný, sa myslíš, že to sa vám deje? Nie, vôbec nie, hej? Ale na umelý predstieraj, keď má umelý záujem. A kde si? Ale je ti jedno, čo ti odpovie, hej? Dobre, ale kde si? Povedz ešte raz. Ja co? Keď nás boli tebe nájdu, si ma neželaj. Bude po naše zašívaný. Ale prosím ťa, nevidela ma. Nevidela, ne? Nevidela. Poďeš teraz? Nevidela. Prosím ťa. Má vás ho? No, prosím ťa. No, máš sa zrýchnuť ruku, videl som taký mik, neboj sa. Ale na klavír. Na klavír chodíš? Nie. A na čo? Na violončelo. Na violončelo. Fúha, ťažký nástroj. Dobre, áno. Na gitare, no. Tu už chodíš. Kam? Na zašiel stredka. Na základnú školu ostred, na ostredky, hej, dobre. A ešte tu máme nejakého spánu, vidím. Na klavír, na flautu a na spolu. Na klavír, na flautu, na spolu. Chodíš do Zušky? Základnej mladskej školy. Kam? Aha, dobre. Výborné, takže vlastne všetky vás vieme potom zakomponovať. Flautu sme tu už dávno nemali, takže keď ty prídeš zahrať flautu, violončelo super, lebo teraz čoskoro na Slovensku máme One Republic a tam máme violončelistu, takže potom si môžeš niečo zdať s nami. Nádych nosom. La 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 la. Ďalší. La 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 la. Ďalší. La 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 la. La la la. Oh happy day. Zaspievali to, čo sa tam potom bude la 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 la. Takže aj takéto pesničky sú možnosti. Výborné. Nadýchujeme sa dlhšie a mali by ste sa pozrieť skôr na túto partiu. Brúško, na boky, aby sme sa nenadýchli.
Poznáte ten film? Tak dáme si ešte posledný krát a už máte už predstavu, ako to vyzerá. No, tak už teraz to stále matematika. Dobre. No, Marcelka, tak. Zero. Darian si zapovie zero. Dobre. Jedna sa povie, kto to skúsi prečítať? Uno. Super. Dvojka, ako by ste prečítali? Due. Super. Trojka. Re. Štvorka. Quattro. Cinque. Super. A ty si to niekdy počúvala, lebo tam je napísané cinque. Ako si vedela, že to máš prečítať cinque? Super. Tak akože musíme niečo vymyslieť aj ďalšie potom, tak rýchlo číslovky, aby sme sa dostali k niečomu inému. Dobre, 6 by ste ako povedali? Sedmičku by ste ako povedali? Sete. 8. 9. 10. 11. Undici, správne. 12. 13. 14. Tu sa osmerí a povie to prvý krokov na. Nemíka, páči sa, povieš o, číslovku a Anny. To je mám toľko rokov.
Tam sa hlási dievčatko. Áno, stačí Eška. Onze años. On, chceš povedať, že máš 11 rokov. Onze, ty to si potýkala s francúzštinou, musíš si nájsť papieri. Onze. Undici je 11, tak povedz mi. O. O undici. Áno. Dobre? Teraz ste už počuli trošku francúzštinu, talianštinu a my budeme hovoriť chorváštinu a slovenské čísla. Budeme porovnávať a uvidíte, ako je to ešte ľahšie si sa naučiť a zaujímavé. Chorvátska je pekná krajina i určite ste boli tam na dolu. Kto je bol pekný bol? 1, 2, aspoň polovica. Kde ste boli? Ra. Krásne ostrovo. A nekde ostrovo bolo, že? Ty? Split. Split. Bol si tam blízko môjho ostrova, Brač. Dobrý deň. Páči sa to? Samozrejme. Niečo. Okrem mora, keď prídu na more, majú radi, to je studené, to je svieže. Čo? Dobre, ušle, samozrejme, ale to sa je a to je také čerstvé a zvyčajne to jedeme večer, keď ideme na prechádzku. Čo? Ryba. I rybu, ale určite máte radi všetci zmrzli. No, tak ideme naučiť tak čísla, keď idete na more, že viete objednať správne zmrzliny. Koľko koček mám zmrzliny dáš? A koľko ich je? Reci jedan broj. 2. Znači, molim vas, ja bih htio 2 kuglice sladoleda. Odlično. Hoće li još neko naručiti sladoled? Šteta što ga tu nemamo, ali imamo poslije jedan drugi slatkiš koji je isto poznat u Hrvatskoj. Hoće li još neko naručiti sladoled? Ještě si neki ovdje na smrtlinu iskuša? Povedz ti. Molim vas. Ti ako voliš sladoled i hoćeš, recimo, 4, ako se voli 4. 4. Bravo, 4. Kugli. Koja vola se domaćica. Kačica. Bravo, ona už vie, hvala povedať. Super. Izvoli. Hvala. A strčí sa to podobno? Nie? Kravata sa dáva na košelu, že? Podlímec. A má byť vidieť, či nie? Má. A má byť škarido uviazaná, alebo nejaká mašlička, alebo je to nejaký špeciálny úzol? Špeciálny. Dobre. A kto nosí také kravaty? Muži. Dobre. Niekedy aj moja mamina. A ja nosím kravatu, ale prevažne muži. Dobre. A jakí muži nosia kravatu? Ja som minula videla, túto vysypávali smetia a všetci mali kravatu. Mali či nemali? Nie. A sú to muži? Iba keď sú elegantne oblečení. A kedy sú tí muži elegantne oblečení? Ten smetiar, kedy je elegantne oblečený? Kedy? Prečo? Ja mám suseda smetiara a minulý išiel v obleku večer aj s manželkou. Prečo bol v obleku, keď je smetiar? Išiel na nejakú slávnosť, takže poďme si to dať nejak dohromady. Táto handra nie je handra, ale sa nazýva kravata. Nosia ju prevažne. No, kravata musí byť kravata. Čo si rádi to hoď? Krásne zakončenie sa dá. Výborne. Teraz ti to pár A čo sa učí? Takže aký si projekt? Pozri, a teraz chyť toto a uzol si postup. Paráda. No, tak to máš, keď musíš pozrieť.
Dobre, dobre si to keď som ty si nejaký zástupca, ja som prezident nejakého štátu, asi na nejakej vyslaneckej návšteve a prichádzaš. Dobrý deň. Dobrý deň, rada vás vidí. Nech sa páči, zaraďte sa. Pojďte druhý. Tak to vybije. Buď dáma. Dobrý deň. Rada vás vidí, nech sa páči. Kto ďalej? Á, vyslanec Španielska. Dobrý deň, ako sa darí v Španielsku? Dobre, teší ma, nech sa páči, zaraďte sa. Dobre, á, vyslanec Japonska. Dobrý deň. A ako by sme sa ešte, keby sme boli vyslanec Japonska? Dobre, nech sa páči, výborne. A, Bagrka, jaký štát sa ti páči? Francúzsko, bonjour. Tuto sa už nemôžeme, tu není. Nech sa páči ďalej. Fika, čo budeš? Nemecko? Dobre. Dobrý deň, tak, nech sa páči. Dobre. A jak sa povie po maďarsky dobrý deň? Jonoto, nech sa páči. Vivi? Dobrý deň, nech sa páči, zaraďte sa, Dani. Polsko. Dobrý deň, nech sa páči. Ako sa povie? Deň dobrý. Deň dobrý. Aj chorvátsky teraz už vedeme. Á, dobre, takže chorvátsky, jak sa pozdravíme? Dobrý deň. Dobrý deň. Dobre som to povedala? A oni to dobre povedali? Dobre. V lete, ak sa napríklad trénuje na Spike, on má zase vonkajšie využitie. Tam taktiež ako aj simulátor, tak tam vlastne využitie, môžeme hrať v lete, môžeme tam patovať z rôznych pozícií, ale také menšie ihrisko, takže na také zatrénovanie. Dneska vám poviem, že aké máme napríklad typy palíc, jak sa napríklad postojí v palici, napríklad poviem, že aké sú rôzne údery a skade, alebo aké sú ešte pravidlá napríklad golfu. Jak som povedala teraz Spike Toury. Spike Toury sú súťaže, kde vlastne chodíme na normálne golfové ihriska a tam sú rozdelené kategórie dve. Jeden je na 8-jankový a druhý na 18-jankový, tento 18-jankovú hru. Potom sa napríklad rozdelia nejaké ceny, nejaké súťaže a tak ďalej. Takže prejdeme teraz k veci. Rôzne palice, ako napríklad tu vidíte, máme tu napríklad železo, ktoré sa využíva na také stredné údery, približne od takých 50 až do 100 metrov. Tieto palice môžeme využívať na rôznych druhoch trénažov, taktiež aj voľu. Dobre, teraz pomaly, ešte si daj takú cvičnu, že nebudeš ešte na dnu, ale pôjdeš pomaličky hore, normálne, celý náprah. Ruku takto, ale stále sa pozeraj na letičku. Tak, a potom vlastne keď pôjdeš, odpálíš a teraz, daj si nohu. Tak, ale stále sa ešte dívaš na letičku. Ale teraz, keďže budeš mať takto nejakú tak vlastne potom už iba zakončíš. Keďže budeš na to. Teraz si skús. Skúme na držať stále, lebo ty robíš to. Skús. Nie. Ešte raz. Ideš? Môžeš sa dať. Skús ustať normálne, prosím, iba. Ideš hore. Postavil sa s tým po hlave, potom pôjdeš a na prade skončíš. A super.